Ja neviem proste, v čom to je. Všetci chceme, možno že z toho príliš neucenia, ale proste strácame body, keď nemáme. A ten nácovkov na 3-2 tiež veľmi rýchlo podal, potom 7 sekúnd na 4-4, to sa nemalo zrejme stávať. Nemalo proste, ako som povedal, neviem v čom to je, už to bolo po niekoľkýkrát túto sezónu a ťažko sa mi na to hľadá odpoveď. Nie je to taká možno znížená koncentrácia potom od góle, že taká radosť, eufória, že proste popustíte? Neviem, veď proste ideme na ten ľad, každý vie, čo má robiť. Keď dáme gól, tak proste musíme udržať toho supera a my naopak proste je tam nejaké nedorozumenie, nepreberieme si tých hráčov tak, ako máme. A hovorím, niekoľkýkrát v tejto sezóne. Aj ten začiatok bol dosť katastrofálny. 0-2, Jaro Emus opustil bránku v 7 minúte. No neviem, či tam mali 2 alebo 3 strely, hneď 2 góly. Zle sa to začalo, ale ako už po niekoľkýkrát znova v tejto sezóne sme ten zápas dokázali dotiahnuť a aj otočiť. A to by mala byť naša psychická výhoda, ale naopak proste zasa takýmito chybami a ako sme urobili posledné minúty, tak nás to zrazí len dole. Možno jedným slovom máš opísať pocit, čo teraz cítiš? Hrozne sa cítim proste. To je otrasné, proste ten zápas sa nevyvíjal pre nás zle. Hovorím, sme dokázali otočiť z 0-2. A hovorím, pred koncom záveru sme to otočili už. Možno, že sme si už mysleli, že to pôjde samo a vyhráme ten zápas, ale nebolo to tak, proste nemám slov. Ja som vedel, že sa tam aj celku dosť posled kričali aj na strieľačke, aj trénera si zvyšil vás, ale zase to akoby hlavne v tých kľúčových momentoch nepomohlo presne, ak dali ste gól a stalo sa to isté dvakrát. No presne tak, no ja hovorím, neviem, čo už mám k tomu povedať, pretože je to niekoľkýkrát túto sezónu a ťažko sa mi na to hľadajú slova.